Ahoj a vítaj dnes Gym Tour z Malaciek. Ideme si pozrieť Elite Gym, takže som zvedavý, čo nás čaká. Tu už vidíme vchod a nachádzame sa priamo oproti Tesku. A takto nejak vyzerá vstup. Stačí sa zaregistrovať, potom, ak máte multisport a balance, tak len skennujte QR kód. A ideme si pozrieť šatňu. OK, keďže šatňa je totál plná, keďže je 17:30, tak sme sa vydali do sprch, ktoré sú prázdnejšie a vyzerajú nejak takto. Sú pekne oddelené, plus máte tu záves. Nejaké mydielka nemáme, ale vešiaky máme. Tu máme dve zrkadlá, dve točky, samozrejme fén, uteráky a záchod vyzerá nejak takto. A toto je zaujímavé riešenie. Záchod aj s pisoárom. Šatňa pekná, ale trošku malá, veľko skrinky. Takáto a nezabudnite si vlastný zámok doniesť. Ale máme tu odkladanie na boty a recepcia s barom vyzerá takto nejak. A máme tu bezrotové nabíjanie na pulte. Lavičky máme 5 kúskov a čo sa týka jednoručiek, myslím, že dostatok. Samozrejme, najväčšie nás zaujímajú tieto 60-ky. OK, čo sa týka značky, majú tu obrandované svojim logom, takže nedozvieme sa, ale tento bicepsový vyzerá zaujímavo. Hneď vedľa máme takto príťahy. Čo sa týka EZ a rovných, máme tu od 20 do 40 kg. A čo sa týka miesta, je to tu trošku menšie, ale také útulné. Pozrite sami. Samozrejme, aj nejaké odkladanie tu máme. Vďaka zrkadlám toto vyzerá tak nekonečno, by som to povedal. Tu v rohu máme zaujímavú mašinu na ramená. Samozrejme s takou pomocou. Hneď vedľa druhé ramená, ktoré vyzerajú nejak takto. Čo sa týka opaskov, myslím, že si vyberiete takýto packfly, ktorý si nadstavíte hoci ako chcete. Čo sa mi páči, je toto na nohy. Tu ako vidíte, 1, 2, 3 veže. Super, takáto zaujímavá grafika. Niečo na lítka. A sa mi páči, že toto sa vám tak prispôsobí, ako chcete. Booty builder už asi musí byť súčasťou každého fitka. Jeden, druhý, tu majú perfektné stroje za mňa. Bench press, jeden kus tu vidím zatiaľ. Tu máme niečo na ramená. Samozrejme, jedny prsia. Tu máme druhé prsia. Treba mať po ruke niečo na ramená. A ako vidíte, tu máme takéto otláčanie. A sa mi páči, že všetky majú tieto vecičky na nohy. Dobre, čo sa mi páči, sú aj takéto stroje. Máte tieto prsia. Tu si dáte nožičky. A hýbete sa celý. A čo poviete na tento typ strojov? Páči sa, nepáči sa vám, že sa celý hýbete? Za mňa zaujímavá vec. Dajte vedieť kľudne do komentu. Máme takú multifunkčnú vežičku aj s kladkami. Samozrejme tricepsový. A vidím, že tam sa budeme celý hýbať. Ale Matrix tu má zastúpenie v podobe tohto pendulum. Šikmá lavička na prsia. Vidíme tam, že môže vám niekto aj robiť sparring partnera. Samozrejme packfly. A samozrejme okrem krásnych olympijských tyčí tu máme takéto jedno monštrum. Aj tu vzadu vidím aj takéto dačo. Toto si samozrejme už ani nemusíme predstavovať. Len ma zaujala táto anténa, kde si viete tiež naložiť niečo. Lítka si viete zničiť aj na tomto. A keď si chcete doraziť tie nohy, kľudne môžete zavítať na tento stroj. A keď chcete zaujímavo odcvičiť chrbát, tento stroj je tu pre vás. A ideme si vyskúšať tento pôrodný stroj. Tak si skúsime toto pôrodné monštrum. Zaujímavá vecička. OK, máme tu nejaké príťahy, hneď vedľa, ďalšie príťahy a samozrejme tiež také, že sa celý hýbete s tou platformou. Veľa tyčiek, ktoré si môžete upraviť podľa seba, myslím váhovo. Takýto pekný stojan na všetko. Čína basist, D-basist je tu. Dobre, a tu máme spájanie nôh. Ako môžete vidieť, aj tu sa hýbe tá lavička s vami. A trošku píska, neviem, či je počuť. Teta, píska lavička, alebo vy?
Centrum všetkých fitness centier, kladky, takáto väža. Samozrejmosťou sú aj zákopy. A keď už tu mám asistentku, tak aspoň ona nám predvedie takéto zakopávanie. A aj tu vidíte, všetko sa tu hýbe. A Bootybuilder tu má toto na hip thrusty, niečo je na brucho a vedľa máme aj predkopy, leg extension, zákopy ležmo. Tu v rohu vidíme nejaké gumy, podložky, aj rozmnožovanie tu máme. Tu máme takúto zaujímavú fitness vežičku, kde vidíme nejaké kladky a úložný priestor. Veľa pomôcok, lôt, lana, niečo nariť, mechy, 10 až 30 kg, malé jednoručky musia byť od 1 do 10. A takáto tabuľka, keď si chcete niečo zapisovať, opakovanie série, podobné veci, boxovací mech, takáto bežecká dráha, ale keď neubrzdíte, prásk do zrkadla. 2x schody Matrix, 4 bežecké pasy, máme tu aj airbike, takéto 3 bajky, veslovací stroj, tam môžeme vidieť jeden elliptikál a 2 bajky pre lenivcov, ako ja hovorím, s takouto peknou grafikou. Zrkadel na fotky myslím, že dostatok. A keby ste chceli, tu na Instagrame im viete dať follow. Ak by ste mali málo nabitý telefón a nestačilo mať bezdrotové nabíjanie na bare, máte tu zásuvky. Tak si poďme dať zhodnotenie Elite Gym Malacky. Za mňa moderné fitko, trošku stiesnené, skrinky bohužiaľ na zámok, trošku malé, málo priestoru v šatniach. Čo sa týka stanovíšť, 76 stanovíšť, ale sú trošku natreskané na sebe, takže v ručných hodinách by som neodporúčal, radšej do obeda, možno večer, je tam menej ľudí. Akceptujú multisport a ja balance. Samozrejme páči sa mi vstup na QR kódik, ak by bolo náhodou parkovisko pri budove plné, oproti máte Tesco, takže tam si v pohodlí zaparkujete a prejdete sa. Čo sa mne páči, zaujímavé stroje, ktoré sa s vami hýbu, je to už na vás, či sa vám páčia alebo nie, uvidíte, každý si nájde to svoje. Jedna vec ma tu mrzí, že keď som prišiel do fitka, tak som mal taký divný pocit, lebo všetci trošku tak zazerali, tak nepríjemne, takže nemal som z toho dobrý feeling. To sa mi už dlho nestalo, bohužiaľ ma to mrzí, lebo keď idete cvičiť, máte sa cítiť dobre, nie tak nekomfortne. Stačí, že idete do nového fitka, kde nikoho nepoznáte, neviete, kde sú ako stroje, takže máte trošku chaos a do toho tí ľudia proste, neviem prečo, asi som není sympatický. A na rozlohu tohto fitka vybavenie veľmi solidné. Čo sa týka otváracích hodín, od pondelka do piatku od 6 do 10 večera, v sobotu od 7 do 10 večera a v nedeľu od 7 do 9 hodiny. Ceníky, ak máš multisport a balance, neriešíš, ale ak nemáš, jednorazový vstup ťa ide 6 €, mesačná permanentka ťa ide 55 €, ročná permanentka ťa ide 550 € a členská karta 5 €. To bol Elite Gym Malacky a ja sa teším na ďalšie fitko. Uvidíme, čo to bude.